Ako zmeniť režim GPS v detských inteligentných hodinkách Gerät? Ak chcete nastaviť režim GPS v hodinkách, prejdite do možnosti Režimy prevádzky v nastaveniach aplikácie. Hodinky ponúkajú 3 režimy GPS. Normálny režim, ktorý poskytuje pravidelné sledovanie polohy. Režim šetrenia batérie, ktorý minimalizuje spotrebu energie. Manuálny režim, kde sa GPS aktivuje iba na vyžiadanie. Majte na pamäti, že častejšie aktualizácie polohy zvyšujú spotrebu energie a môžu znížiť životnosť batérie. Na hlavnej obrazovke aplikácie v sekcii Mapy nájdete tlačidlo Lokalizácia. Kliknutím naň hodinky okamžite odošľú svoju aktuálnu polohu, ktorú si môžete zobraziť na mape v reálnom čase.